za našou bránkou. Rozhrávka na modrú čiaru, kde je Johnson. Ten posúva svojim spoluhráčom. Moss. Pozor na tú prihrávku pred bránku, ešte jedna dorážka. Tak Američania nás teraz pritlačili a je to logické, pretože hrajú presilovú hru. Ouši zatiaľ vytlačený a výborne naši chlapci to urobili a ideme dopredu. Andrej Sekera má tam na pravej strane Záborského, prihraj Andrej, ale tá prihrávka neprešla, Američania sa tam hodili, konkrétne Johnson do tej prihrávky ešte necelých 30 sekúnd do návratu vylúčeného Mária Bližňáka. Naši zahrali naozaj v tomto oslabení vynikajúco, Američania už útočia. Galčeňuk na modrú čiaru, pozor na Kajla, nahodený puk na našu bránku, tak zatiaľ nie, Američania sa tam rozostavili, vystrelia, je to šanca Američanov, vynikajúco Staňa, betón Staňu a puk odparujeme cez všetky čiary. Výborne chlapci, tak už sa ubránime. Mário Bližňák na ľadovej ploche, Slovensko stále vyhráva v 6. minúte druhej tretiny 2-0 a bude aj po tomto postavení mimo hry amerického tímu. Je výborné, že dokážeme vzorovať Američanom aj pri presilovkách. Američania sú veľmi nepríjemní, rýchli, dôrazní a tie puchy iba nahadzujú pred bránku súpera. Odtiaľ dávali množstvo gólov v doterajšom priebehu šampionátu po nenápadných akciách, po nahodených pukoch pred brankára súpera. Američania budú zvyšovať samozrejme tempo, už sú pred našou bránkou. Šťastný prihrával, ešte udržali útočnú tretinu, teraz by sme potrebovali hru